Jo, what's up, vítam vás takto na Instagrame, možno popravde aj na YouTube shorte a na TikToku, to je jedno, že hoci kde to zavesím, tak je to také teraz nezvyčajné, že teraz takto točím zrovna s telefónom, pretože chcem vám zrovna oznámiť jednu vec a viem, že nebudete veľmi nadšení, ani ja nie som z toho absolútne nadšený a dobre, môžete si kľudne akože aj myslieť, že sa teraz vyhováram, že teraz mám samé výhovorky alebo niečo, ale viete čo, mne už to je jedno, mne už to je absolútne jedno, viete čo, myslíte si čo chcete, myslíte si, že sa vyhováram, to je jedno. Ide o to, že jak som vám dneska slúbil, čiže 19. október, dneska mám aj meniny samozrejme, tak som vám slúbil, že dneska by som vydal videjko a chcel by som aj spraviť jeden stream, lenže taká jedna vec, čo sa mi tu stala, reálne. A akože nechcem sa ani k tomu vôbec vyjadrovať, ale iba vám chcem oznámiť jednu vec a to je to, že momentálne na teraz pozastavujem streamy, že nebudem teraz streamovať na dobu neurčitú, pretože jak by som povedal, aj z posledného miesta, kde som sa cítil bezpečne, tak sa stalo normálne vojnové boisko, normálne Battlefield, takže tak. Takže je dosť možné, že ani na začiatku nového roka, keď v ten týždeň budem mať vlastne narodeniny, tak ani narodinový stream nebude, ani nič. Je to, nebudem to hovoriť 100%, je dosť možné, že ani to nebude. Takže na teraz na dobu neurčitú pozastavujem streamy, to je prvá vec. Druhá vec, slúbil som vám to videjko dneska, že dám z video eseje. Zatiaľ to mám takto rozrobené, hej. Bohužiaľ to nestíham, áno, môžete si mysleť, vyhováram sa, zasa vyhováram, zasa to odkladám, áno, som lenivý, viem, že som lenivý, ale teraz fakt toto nie sú žiadne výhovorky, toto nie sú žiadne žarty. Teraz reálne, jak som hovoril, že aj z môjho posledného miesta, keď som sa cítil bezpečne, sa stal Battlefield. Takže reálne mám pocit, že nikde sa necítim bezpečne. A po dneskajšku, čo sa stalo, tak normálne strátil som všelijakú vieru v ľudstvo, aj v života, zmysle života, aj v všetkom, fakt všetkom. Ja normálne neviem, čo mám robiť, fakt. Tak vám to chcem iba takto oznámiť, nech viete, že momentálne nebudú žiadne streamy. Maximálne keď tak chcem sa vrátiť tým videám, tak aspoň keď tak videjka budú. A nebudú zase ani tak pravidelne, ale dajme tomu, že tak raz za 3 dní, raz za 4 dní budú vychádzať videjka s tým, že túto video esej by som vám chcel vydať čo najskôr. Lenže momentálne mám problémy, čo sa týka